Už na strednej škole poligrafickej priemyslovke sme sa učili, že kniha má rôzne časti a bola nám zdôrazňovaná akási podobnosť s ľudským telom, čo mi zostalo vlastne v hlave uložené niekde v podvedomí. Učili sme sa o chrbáte, že kniha má chrbát, kniha má prednú a zadnú stranu. Predná strana knihy je vlastne ako keby orieska, to sa volá orieska, čo sa odreže. A dá sa povedať, že väčšina kníh je obrezaná svojím spôsobom. Keď použiť tieto ako keby humánne výrazy. Potom ďalšia vec, čo je na knihe podobné s človekom, je kapitálik. To je slova kapita, asi hlava. Čiže v angličtine sa to volá headband, čelenka. A toto sa v angličtine volá lower band, čiže podveskový pás, možno to tak nazvať. To je ďalšia analógia s ľudským telom. No a keď som na tým rozmýšľal, že ako by to vlastne, niektoré knihy majú aj lacetku, čo je vlastne ako keby chvost, ale ten u ľudí už ako keby nepozorujeme, je rudimentálny. Tak potom som rozmýšľal, že či kniha, ak je kniha ako keby živý organizmus, ak je kniha ako keby živý objekt, tak tiež má vlastne ako keby nejaké atribúty, ktoré sú podobné ľudskému telu, vrátane kože a tak ďalej. Tak pri jednej nejakej domácej nehode som sa strašne zranil, ale neviem, jak sa mi to stalo, hĺbkovo. A odhalili sa ako keby nečakané rôzne vrstvy kože a podkože a pokožky kože a podkožky a tak ďalej. Rôzne až do krvi, rôzne vrstvy. No a to bola vlastne jedna z inšpirácií, že ako vlastne tú knihu vydizajnovať. Autor sa pýta na konci, konkrétne Peter Krištúfek, že ako vnímate svoje telo vy. Tak ak sú moje knihy sú vlastne telá, ktoré akože vyrábam ako nejaký Frankenstein, tak som sa rozhodol, že to urobím vo forme rezu ľudskej ako keby kože. To znamená, že každá kniha má pokožku, to je tá úplne vrchná časť knihy. Ja teraz demonstratívne knihu obnažím z pokožky, že sťahujem knihu z pokožky a rozložím ju. Sťahovanie z kože je veľmi stará tradícia, ako si nechať pekný suvenír. Takisto kniha má vlastne polep, v našom prípade je to koža, že to je tá derma, toto je epiderma a potom máme hyperdermu, a to je časť kože, ktorá je vlastne najviac prekrvená, to je časť, ktorá je pod kožou, tá je úplne červená. A pod touto ako vrstvou sa nachádzajú u mnohých jedincov vrátane mňa, ktorí majú nadmerné množstva tuku, folikuly, maziva a tá najvýdatnejšia časť, najvyživnejšia z celej knihy, čiže konkrétne ako keby tukový blok, lipidy, môžeme nazvať, ak je to správne, ospravedlňujem sa lekárom. A táto časť vlastne, keď vytopíte, tak získate ako keby ten najväčší zisk informačný aj výživný. Táto časť knihy je najvyživnejšia, že ostatná pomáha knihe ako keby prežiť vo fyzickom svete. A na záver, keď tú knihu položím, tak sa odhalí vlastne ako keby tých tajných 5T, ktoré vlastne ako keby sú štruktúrou samotnej knihy literárnou, podľa ktorej autor knihu ako keby napísal. Takže ako vnímam svoje telo ja moc veľmi dobre nie, ale svoje knihy a ich tela beriem veľmi vážne.